pomaly, čo? Čo nám dal závod, ten kramľa? Pridaj! Hop, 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 hop! Poďme, chlapci! Dobre, majte sa, to je nevidíš pre okuliare? Gažovicu. Nie. Halo. Dale, a si ma, a ty kde? Ty mi ide v hlade. Bobe! Marek, ani hamu! Bobe, Bobe! Nebudeš mi tam do tohoto záberu. Znovu ťa ho doprava. No, dobre, dobre. Vidíte? Dobre, Jožovica. Musí ku zajukarovať. Jasne, že si dám. Je moc podkladná, na vrch, aby som hodne bol najbáli, lebo si príži netávno na podkladná, ale do toho. No a si mi sa vieš. Ja mám baťáke, baťáke, baťáke najbáne, jo. Ale no, ešte nie som opýtal. Jaké privítanie to? Oh!
Zima je, vietor si hudie, ako to, čože to s nami len bude. Idú. Poď, Mišo, Jano, poď, Ja ti valia. Ale nemôže! Takže 31 roku máme na traty, ráno ste veša, ale teraz čítam, sú tam dvaja, takže neviem, či je to ten pravý. Takže očakávame 31, Anička pod navok, a nechceš byť 31 v tieri, čas 217.935, celkom slušný, takže vítajte bez vojny. Sú to susedia, čo by stalo do hodinu, takže uvidíme, dúfajme, že sa bude. Zdraví, živí, nič sa nestalo, takže... Thank you.
Takže 35-ka sa blíži do cieľa, čas okolo 2.14. Uvidíme, ako sa im zadarí. Neviem, či bude bežkať cez pozakopu a na Ždiarik, alebo bude bežkať tady to. Uvidíme. Či sa ukážu, alebo nie, každú chvíľočku by už mohli byť. Ja viem, že čas sa kráti a sa nezavráti, ale lepšie by bolo s celými nohami, ako so skrátenými od kolena. Takže uvidíme, kde sa nachádzajú. Dúfajme, že zdraví a šťastí zídu dole, bez akejkoľvek újmy. Idú, dobre im to ide, podľa toho času to ako... A tu sa to celkom dobre rozber. Takže v cieli 13, 213. Takže chlapci z Beňuša, gratulujem. Živí a zdraví ešte rok. Dobre. 2.04. Takže vám tady vidno, že trénovali. Takže Vlado Petr stiera to sa. Dobre víme skrutiť, z materinej a z ktorej materinej. Máme štátne číslo 42, Janko Marík. Chlapi sa tu živí, zdraví, zbehli, v pohode. Vítajte, chlapci. Paráda. Čas 2.05.53. Toto dobre. Idem sa ja pozrieť. Ešte ich nevidím. Ale dúfajme, málo nech vidím, takže celkom dobre idú. Takže 47-ka, medzinárodná posádka, Branosláveš, Kúracovou, 47. Braňo, vítaj, v pohode zišli, 2.50, 6 aj dačo. On to má zastaviť. To hej? Kde sedíš ako na stoličky? No veď. Gratulujem. Dobre, moja. Dobre. Ty máš sa zohriať. Dobre, je to. Jedi prvé. Kurča zohriať. Dobre. Zdravá je to. Čas. 1.42.81. Takže 48-ku máme šťastne v cieli. Čas 2.46.719. Celkom priateľný s takým vysokým štartovným číslom, už aj teda trať. 20.30.113. Zišli, zbehli. Vítajte, chlapci. Paráda. Zdraví. Stávaj hore, takže na trať pôjde posledná posádka. Uvidíme, malo by to byť štartové číslo 63. Takže dočaká držíme palce a šťastnú. Čas 2.34.110. Vítajte, dievčatá. Ste v cieli, zdravé, bez újmy. Je to všetko OK. Takže, vážení a milí, jedna časť povinná, ktorú mne nemuseli škodiť, je za nami. Šťastlivo, spokojne, bez újmy, až na ten jeden malý úrad.